otvára sa pred vami budúcnosť ako čistá kniha, do ktorej budete vpisovať iba to najkrajšie a najčistejšie vlastným rukopisom. Ak ste sa srdcom sebe upísali, s vierou, že žiť len spolu môžete, tak všetko začína jedine u vás samých, prvých, čo spolu pôjdu po svete. Ak s pevnou vôľou budete kráčať žitím, hľadajúc čistú ľudskú harmóniu, do vlastných smútkov sa dokážete vcítiť, sklonenú hlavu druhovi v žiali zdvihnúť. Tak ústupkami ako sochár hlinou tvárnite svoje šťastie dennodenné. Nech vaša láska je na celý život a veľa dáva mužovi i žene. Tak v každodennom shone cez únavu pekným slovom osviete si čas. Treba nájsť chvíľu vo dvojici sadnúť a veriť, že šťastie klíči iba z nás. Ak ste sa srdcom sebe upísali, s vierou, že žiť len spolu môžete, tak všetko začína jedine u vás samých, prvých, čo spolu pôjdu po svete. Manželstvo je snaha riešiť problémy, ktoré by ste sami vlastne ani nemali. Neviem, ako to bude u vás s výčitkami manželky typu uprať si to už konečne, keďže Marek musí mať vždy všetko správne zoradené. Na druhej strane, Zuzka je starostlivá a vždy sa o teba dobre postará. Či už sa budeš trápiť kvôli práci, realitnému trhu, alebo pôjde o niečo vážnejšie, napríklad soplík. Potrebovať 13 dobrovoľníkov, 13 dospelých ľudí a 12 príčin. A na pultiku sa nachádza 7 párov ponožiek. A vašou úlohou bude rozdeliť týchto 7 párov ponožiek do dvojíc. Čiže tak, aby si párovali, aby boli spárovaní.